Vieš, ja som taký tvrdý, že som získal hrušiu kožu u futbalu, takže umieraj mladší a ja som rád, že som sa dožil 70 rokov. A samozrejme, toto je pre mňa veľké ocenenie, veľká podsta a čest, že ma sem pozvali, že som odovzdal nejakú cenu som dostal ako na moje narodeniny. A samozrejme, vždy sa do Trnavy rád vrátim, lebo som tu prežil najlepšie moje roky života. 5 titulov, nebáme sa, fotbalista roka 70-71. Ja nechcem spomínať to, čo som behával pred 50 rokmi, ale ja prajem samozrejme Trnave, aby získala, ja som 40 rokov v Prahe, tak aby získala titul. 9 bodov je krásny náskok, to by mali udržať, nemali by to pokaziť. A keď ma pán Por pozve a funkcionári Spartaku Trnava, tak prídem veľmi rád. Tak myslím si, že viac sa nedá získať ako prvé miesto a som nesmierne rád za to. Čo si myslíte, čo rozhodlo v tej ankete, že vlastne fanúšikovia takto hlasovali? Ťažko povedať, čo rozhodlo. Ja som veľmi milo prekvapený, pretože čakal som, že to vyhrá Erik Jirka, ktorý je odchovanec Trnavy a momentálne asi najobľúbenejší hráč medzi fanúšikmi. Som milo prekvapený za to, koľko fanúšikov ešte mám a ťažko mi je sa k tomu vyjadriť. Fakt, som šťastný. Toto podujatie vôbec bolo krásne. Nedá sa mu nič vytknúť. Upevnila sa taká družba medzi aj nami starými legendami a aj súčasnými hráčmi Spartaku Trnava. Ja myslím, že je to potrebné, pretože tento ročník ligový, myslím, je výnimočný v tom, že Trnava môže po mnohých a mnohých rokoch získať majstrovský titul. Myslím si, že prvé ohlasy tak krátko po skončení sú veľmi pozitívne. Podstatné asi v tom je to, že sme to trošku zase niekde organizačne a takou úrovňou posunuli ďalej oproti tej vlaňajšej premiére. A hlavne to najpodstatnejšie, čo tu z toho je, že sa tu všetci stretneme, či sú to hráči, tréneri, realizák, sme veľmi radi, že tu boli ľudia zo zväzu, z ULK, takže to tak vnímame tú našu robotu, že asi to robíme dobre, že ideme tou správnou cestou. Myslím, že aj celkom zaujímavý program, určite oživenie speváka Bystrika, takže bolo to celkom fajn a teraz už len tvrdo makať. Dávno všetci vyčerpali pokusy, v chladničkách sa zjavujú šampusy. Krásny futbal, to je to, čo poteší, veď nakoniec sa smejú len tí najmä.